Vítajte v príbehu spoločnosti IAC Slovakia. Sme firma, ktorá už viac ako 20 rokov formuje budúcnosť automobilového priemyslu na Slovensku a dodáva kvalitné komponenty pre najznámejšie automobilové značky sveta. Naša história sa začala 27. októbra 2000, keď bola založená spoločnosť Lear Corporation Slovakia. Vstúpili sme na slovenský trh s ambíciou stať sa lídrom v oblasti automobilových interiérov a plastových komponentov. Naše prvé veľké úspechy prišli v roku 2002 so začiatkom projektu Volkswagen Touareg a prestížny kontrakt na Porsche Cayenne s 8-ročným trvaním do roku 2010. Súčasne v roku 2003 začal aj náš dlhodobý projekt Transporter, na ktorý sme vyrábali komponenty neuveriteľných 21 rokov a v roku 2024 ukončili jeho produkciu. 22. novembra 2006 nastala nová kapitola v našej histórii. Zmenou majiteľa sa naša spoločnosť premenovala na IAC Group Slovakia. Táto zmena priniesla nové investície, rozšírené možnosti a prístup k moderným technológiám, čo nám umožnilo výrazne rozšíriť naše portfólio. Po rebrandingu sme úspešne rozšírili spoluprácu s ďalšími značkami. V roku 2007 sme začali projekt pre Suzuki, ktorý trval do roku 2014. V roku 2008 pridali projekt SAP 442, ktorý trval do roku 2011 a súčasne sme pokračovali v druhej generácii našich úspešných projektoch Touareg a Cayenne, ktoré trvali od 2009 až do 2018. Rok 2014 otvoril novú éru s projektom pre Mercedes-Benz, ktorý trval 7 rokov až do roku 2021. V roku 2015 a 2016 sme začali spoluprácu s Volvo na projektoch X40, XC90, XC70 a S80, ktoré trvali do roku 2018, a taktiež z Audi QE7, ktorého produkcia sa ukončí v roku 2026. Roky 2017 a 2018 boli mimoriadne významné. Začali sme dlhodobú spoluprácu s Jaguar Land Rover na projektoch Defender, Discovery a E-Pace. V roku 2019 pribudla Škoda a Ford. Naším posledným projektom bol Fisker, ktorý trval iba 1 rok z dôvodu ukončenia výroby na strane zákazníka. V IAC sa špecializujeme na výrobu širokej škály automobilových komponentov. Od obloženia dverí a kufrov cez palubovky až centrálne konzoly. Každý produkt prechádza prísnou kontrolou kvality a spĺňa najvyššie automobilové štandardy. Naše výrobné zariadenia využívajú najmodernejšie technológie od vstrekovania plastov, laminovania a zvárania, vrátane automatizovaných výrobných liniek a pokročilých kontrolných systémov. Neustále investujeme do výskumu a vývoja, aby sme držali krok s najnovšími trendmi v automobilovom priemysle. Každý kus prechádza viacstupňovou kontrolou a spĺňa najprísnejšie medzinárodné certifikačné požiadavky ISO 45001, ISO 14001 a IATF pre automotive kvalitu. Digitalizácia našich procesov zahŕňa real-time monitoring výroby, automatizované plánovanie údržby a inteligentné logistické systémy. Technológia nie je pre nás len nástrojom, je to strategický pilier našej dlhodobej konkurencieschopnosti a kľúč k budúcemu rastu v rýchlo sa meniacom automotive sektore. Za našimi úspechmi stojí tým odborníkov, ktorí každý deň pracujú s vášňou a precíznosťou. Naše hodnoty sú založené na kvalite, spoľahlivosti a neustálom zlepšovaní. Vážime si každého zamestnanca a investujeme do ich rozvoja. Sme si vedomi našej zodpovednosti voči životnému prostrediu. Implementujeme ekologické výrobné procesy, minimalizujeme odpad a používame recyklovateľné materiály tam, kde je to možné. Udržateľnosť je neoddeliteľnou súčasťou našej firemnej stratégie. IAC Slovakia. Príbeh 20 rokov excelentnosti a inovácií. Ďakujeme, že ste súčasťou našej cesty. Spoločne vytvárame budúcnosť mobility.